Formujeme tvár obchodu zvonku i zvnútra. Za 20 rokov sme zmenili na nepoznanie nielen zákaznícky zážitok z nakupovania, ale aj pracovné podmienky v slovenskom maloobchode. Ten bol v minulosti na chvoste v odmeňovaní. Dnes to už neplatí. Pravidelným zvyšovaním platov zamestnankyniam i zamestnancom sme dosiahli výrazné zlepšenie v odvetví. Máme vyše 6600 ľudí na rôznych pozíciách naprieč Slovenskom, čo je dvojnásobok oproti roku 2010. 3/4 tvoria ženy. Okrem motivujúcich platov, vyšších ako priemer v maloobchode, ponúkame bohatý balík viac ako 4000 benefitov, do ktorých investujeme ročne takmer 3,5 milióna eur. Rovnováha medzi prácou a oddychom Lidlákov je našou prioritou. Pri obsadzovaní voľných pozícií pozeráme v prvom rade do vlastných radov. Chcel by sa robiť to, čo ma baví. Takmer 40% zamestnancov, ktorí u nás pracujú minimálne 3 roky, takéto povýšenie už zažili. Nerobíme rozdiely v platoch medzi ženami a mužmi. Sme vôbec prvou maloobchodnou spoločnosťou na Slovensku, ktorá získala certifikát Equal Salary a má svojho ambasádora diverzity. A prvenstvo týmto nekončí. Ako prvý obchodný reťazec na Slovensku sme sa opakovane stali najlepším zamestnávateľom a získali titul Top Employer. Sú za tým motivačné finančné ohodnotenie, atraktívne benefity a rešpekt diverzite. Spolu s kľúčovými firemnými hodnotami, výkonom, rešpektom, dôverou, rozvahou, spolupatričnosťou tvoria základ našej nezameniteľnej firemnej kultúry.